Ako si už určite mnohí Holíčania stačili všimnúť, areál bývalej píly v týchto dňoch prechádza výraznou premenou. Hustý krovinatý porast, pripomínajúci džungľu, padol za obeť motorovým pílam a ďalším mechanizmom. Lokalita sa zmenila takmer na nepoznanie. To predovšetkým z dôvodov spriechodnenia tejto časti. No a tá druhá oblasť je vlastne, že sa nám tu zdržovala, hovorím, možno o mládeži alebo neprispôsobivých občanoch, ktorí sa tu zdržovali a vieme, čo sa tam približne dialo. No, išlo predovšetkým používanie alkoholu, omamných látok a ničenie, vlastne devastovanie tohto okolia. Dlhé roky zanedbávaná lokalita so všade prítomnými odpadkami je už minulosťou. Tých, ktorí touto skratkou do mesta prechádzajú, víta zrekultivovaný areál so sympatickým pohľadom na zámok i prilahlé vodné valy. Bol to jeden z tých aspektov, vlastne spriechodniť túto časť. Je to prechod teda smerom zo zámku, aj občania, aby nemuseli cez mesto chodiť, ale aj opačným smerom, a to predovšetkým zviditeľnenie a spriechodnenie tejto oblasti smerom k zámku. Aby sa zdevastovaný areál zmenil na úhľadný kúsok nášho mesta, sa spoločnými silami postarali správa mestského majetku Holíč a spoločnosť VPP Holíč komunálne služby. V prvom rade išlo o tie dreviny, tam náletové dreviny, ktoré sa museli vyrezať, a následne teda spevnenie, i keď len provizórne spevnenie drťov a tak ďalej. Neuvažovalo sa zatiaľ o pevnom povrchu, treba asfaltovom alebo zánkovej dlažbe. To je následne budúcnosť, čo sa s týmto priestorom udeje. Vieme, že tu je veľké množstvo aj zostatých betónových dielcov, to vyžaduje iné práce. My sme začali len s tým, čo som už povedal, celý tento areál, až ako poznáme, až smerom po rybník, tieto naletové dreviny odstrániť. Čas sme zatrávnili provizorne, je to smerom, ako je ten teplovod. Malo by sa tam ešte, neviem, či zo strany školstva, alebo ako sa dohodneme, pokračovať v tom opletení, lebo škola zostala tým pádom otvorená. Čo sa týka toho osvetlenia, zostali tam vlastne dva betónové stĺpy. Nie je problém, z areálu školy je jeden stĺp, pokiaľ som to pozeral, natiahnuť tam kábel a zrealizovať dva svetelné body.